Čaute ľudia, vítam vás z ďalšieho videa, jak ste mohli vidieť, ideme ochutnávať túto fantičku. Ja som z nej ešte nepil, alebo moja sestra asi sos. Dobre, ideme to ochutnať. Kučí jak jablko, také kysladučké. Tuto píše jablko, ličí zero cukru. Ja tam cítim strašne veľa cukru, je tam 0,2 gramu cukru. A ličí tam vôbec necítim, skoro iba to jablko a ten cukor, ktorý tam vôbec není. No a vás tiež štú tieto hovadiny, čo sú tu. Mňa to fakt stane, kto to vymyslel, tak ho fakt nechápem, čo z toho sa mu zle pije. A konečne zmenili tieto biele veci. Nie je to konečne takéto oranžové, je to konečne takéto klasické biele. A za mňa to biele je o dosť krajšie. No, dobre, teraz vám túto vám cez plochu hodím fotku, koľko som kúpil koľko mám, no nekúpil, ale koľko mám Fant Axix túto doma. Takže ak ste mohli vidieť, mám to fakt veľa. Nezabudnite hodiť like a odber a zatiaľ čusko, vidíme sa u ďalšieho videa.